a neviem prečo až teraz, ale niekto to vytiahol na Twitter, že našiel, že existuje niečo ako skóre pre tvoj web, že či máš obsah tvorený cez umelú inteligenciu alebo nie. Marketing obedu, 30 straviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Digital. Ak nemáte čas sledovať rýchlo vyvíjajúci sa svet online marketingu, vypočujte si túto časť relácie Marketing Obedu, júlové výdanie. Do polhodinky vám predstavíme tie najdôležitejšie novinky z online marketingu, očistené o hype. Dnešné novinky si pripravil náš senior konzultant Jan Lavrečík z Basta Digital. Moje meno je Katarína Doniková a som konzultantka v Basta Digital. Janči, vitaj v relácii Marketing Obedu. Ďakujem pekne. A dnes ideme nahrávať opäť novinky, ako každé dva mesiace. Dnes to bude trošku špecifické, pretože ešte sme nerobili webinár, tak uh, budeme to mať tak tesne za sebou. V podstate, že budeme robiť webinár, kde sa môžu ľudia prihlásiť, môžu aj niečo vyhrať a hneď o dva dní na to vydáme tento diel. Lenže ja som tie novinky, tvoje pripravené, ešte nevidela, takže budem sa asi viac pýtať ako inokedy a hádam, to bude zaujímavé. Áno, áno, je to veľmi špecifické, lebo to bolo na poslednú chvíľu a ja som v tomto formáte už teda... Hoď som ho kedysi vymyslel, aj som ho uvádzal, tak som v tomto formáte už teda hrozne dlho nebol, tak bol to pre mňa stres. Novinky som už prestal sledovať, tak som si musel dobehnúť. No to ani nehovor, to prídeme o klientov. No, tak. Môžeme tak aspoň to? teraz to máš nachystané, poď do nás. No, to úplne najdôležitejšie podľa mňa, čo sa deje teraz e, v tom svete digitálu, je to, že vlastne sa spúšťa nový reklamný systém, teda jedna z, nových, z tých najnovších sociálnych sietí, konkrétne TikTok, bude už mať aj reklamu na Slovensku. Čiže to sa celé vlastne udeje uh, od augusta. 1. A, 1. augusta toto vydávame, takže presne. No, takže zrovna v ten deň, keď to vydáme, tak bude už možné vlastne inzerovať na TikToku aj sú, môžu môcť aj slovenské značky, respektíve cieľiť reklamu na slovenský trh. A, no, a prečo si myslíš, prečo si ja teda myslím, že to je veľká vec, mm -hmm. tak uh, je to kvôli tomu, že už... Takéto niečo som dlho nezažil, že sa teraz spúšťa nejaký nový reklamný systém a zároveň akože e, aj zmysluplný. Keďže mám to tu aj na notebooku, aby som teda e, nemusel si všetky čísla pamätať, tak TikTok má zhruba 1,2 milióna používateľov, čo je už vo veľkosti vlastne Instagramu. Čiže mm. ide o e, ťažko zanedbateľnú vec, že ťažko si viem predstaviť značku, ktorá by úplne odignorovala, keď už m, povedzme, že ignoruje aj možno, že komunikáciu na TikToku, čiže príspevky, tak ťažko si viem predstaviť nejaké, nejakú značku, ktorá, ak robí nejaké zmysluplné kampanie a väčšie kampanie, že by vlastne TikTok úplne odignoroval, že tam nebudeme inzerovať a také. Čiže je to vo veľkosti Instagramu zhruba polovica veľkosti Facebooku z pohľadu počtu používateľov, čiže 1,2 milióna na TikToku. A tak to bude veľká vec podľa mňa, že zase sa budeme učiť nový reklamný systém a tak. Hej, hej. Hneď by som rada urobila aj opäť promo webináru, pretože to bude našou témou ďalšou, porozprávaš nám novinky a zároveň si sa nám povie viac o tomto systéme, ako čo sa s tým vlastne dá robiť. Moja naivná predstava je, že cena za kliknutie bude zo začiatku nižšia, lebo tam bude malo inzerentov. To sa pýtaš nesprávneho človeka, lebo ja som, nejdem veľmi do, do hopky v takýchto veciach, ale ako vravíš, my keď budeme robiť webinár presne s týmto istým názvom, čiže 30 minút pre váš prehľad voľného marketingu, tí, čo nás sledujú, tak vedia, že ho robíme, už hrozne, hrozne dlho. Ja si ty poviem, že sme urobili minimálne 30 časti, čiže... Ne, dlho. Menej, menej to bude. Tak 20. Hm, môže byť. Veľa. No naozaj veľa. A teda tí, čo nás tak vedia, že to robíme každé dva mesiace. A na tom webinári budeme hovoriť o tom TikToku o veľa viacej. Ja som, ja som si zozbieral veci, čo ma pritom zaujali, čiže jedna z tých vecí, čo ma zaujala, nesúvisí úplne s konkrétne s inzerciou na TikToku, ale zaujala ma a s TikTokom súvisí, že čo vlastne ľudia vyhľadávajú na TikToku, keď TikTok používajú ako vyhľadávač, tak najčastejšie hľadajú nové recepty pred uh, novou hudbou, alebo nejaké DIY, DIY tips, čiže niečo, čo do it yourself veci a tak uh -huh. a tak ďalej, a tak ďalej, potom som niečo ako fashion, beauty a tak ďalej, hej. Uh, som bol prekvapený, že to, s čím kedy si niekto argumentoval, že mladí ľudia používajú TikTok na vyhľadávanie reštaurácii, alebo teda akože gastroprevádzok e, v tomto rebríčku, ktorý mám, tak to gastro je tam až úplne na konci. Predtým sú oveľa e, inšie veci. Čiže no. no, to bolo s tým TikTokom, ale to som trošku od tých reklam odbočil, ale mňa ten TikTok láka aj v tom, že ja som, keď sa ohlasoval teda, že keď ešte TikTok ani reklamy systém nemal, potom začal mať a potom sa ohlasovalo, že bude teda konečne dostupný na Slovensku, tak som si dal tú námahu a si pozrel, že aj aké typy vlastne tých reklam tam budú, tak je zaujímavé, že, že TikTok vlastne od prvého momentu pri tých reklamách nabehne aj na tie, na tie také performancové reklamy, čiže ak niekto bol zvyknutý na to, že, že napríklad v Meta Ads, čiže Facebook, Instagram existujú tzv. Lead Ads, jak sa to volá, Lead Ads? áno nerobím to, tak neviem, vieš, ale Lidec, no hej, no, no a čo? Lídec, proste, že budú od prvého momentu aj na TikToku, čiže to vlastne preto vrajím, že ťažko sa tomu niekto vyhne, hej, že keď som videl tie reklamné formáty, že aj pre e-shopy sú tam, čiže nejaké product ads eh, a neviem čo, hej. Oni dostaneš sa rovno na web, to je tiež super. Áno, že no a mám tu potom aj um na jednom z tých slajdov, že aké cieľe dokážeš vlastne naplňať touto reklamou, tak tam boli od tých Evernésových, čiže metriky ako reach alebo nejaká frekvencia a tak ďalej, až po uh, tie performanceové, čo sú, že konverzie na webe, čiže nejaké nákupy, uh, lídy, uh, stiahnutie apky a tak ďalej, až po cieľe, ktoré nazvali kategóriou, že loyalty, čo je už akože na tú care fázu kvázi, na tých tvojich existujúcich zákazníkov. A tam boli metriky ako Uh, niečo, eventy vnútri apky, alebo nejaký retargeting a tak ďalej. Čiže uh. pretváram, že ťažko sa tomu niekto vyhne, hey. uh, či už to budú mediálky, alebo to budú agentúry ako Basta Digital uh, a tak ďalej. Čiže predstavujem si, že TikTok bude v, vo väčšine mediálnych plánov proste v roku 2025. Uh. Sa to keby... budeme asi pár mesiacov učiť s tým robiť, ale hey. no. A keby niekto chcel argumentovať, že my nemáme čas tvoriť obsah na TikTok, tak tým neobstojí, lebo nie je potrebné robiť organický obsah. Že dá sa robiť reklama aj bez toho, aby si naplňal svoj účet. To bola oznamovacia veta? Prosím? Že či to bola oznamovacia veta? To bola oznamovacia. Ja to som by... sa na to účelovo pýtala, lebo viem, že máme klientov, ktorí teraz aktuálne na to nemajú čas, aby si vytvárali TikTok. Ja a... som si a... že ma chceš akože nachytať, že teraz som odmýšľal, že dá sa <laughs> to, či nedá sa to. Ja som netrepol hlúposť, ale myslím si to isté, že ty, že netreba tam tvoriť obsah, ale zároveň my v agentúre sa zaoberáme aj, aj tým, teda Máme v hlave aj tú myšlienku, že ako začať tam efektívne tvoriť obsah a ako vlastne tých klientov, z ktorých si dovolím tvrdiť 99% TikTok nikdy nemala otvorený a videli to možno že tak v mobile svojich detí, že ako vlastne ich presieč na to, aby tam ten obsah tvoriť začali. Čiže nedávno sme, videli, nedávno sme videli veľmi pekný príspevok od značky Slovnaft, ktorý propagoval ich vychytávku, čo majú na niektorých čerpacích staniciach, že tam majú ten dog wash, že tam vieš umyť psa a to bol unikátny, akože perfektný obsah, veľmi vtipný a tak ďalej a tak ďalej a že a, čiže sa to všetci musíme naučiť. No niektorí sa to učia skôr ako niektoré slovenské značky, ako napríklad Kaufland a niektoré značky sa to budú učiť neskôr, ale všetko je v poriadku, čiže tak. Držíme ja si palce. Áno. Čo máš ďalšie ako novinku? No ďalšie ako novinku, akože bez AI by sa to asi nezaobišlo ani v tomto prípade. Asi som, asi som ani nevidel nejaký, marketingový výstup ktorékoľvek agentúry alebo niekoho takéhoto typu, že nejaké novinky zhrnia, mm. kde by sa AI proste nemr, nejako proste neobjavilo, ne. čiže aj v tomto sa objaví. No a ja som zachytil, že, že no Google máva takú konferenciu, volá sa to, že Google I.O. čiže I.O. a tam dávajú šľeket tie super fancy vychytávky, čo sa budú diať a jedna z tých vychytávok, čo tam oznamali, bolo, že vlastne na rôznych miestach sa objavia tzv. AI overview, čiže akože napríklad vyhľadávaš niečo v Google a už vieme dať toľko lenivý, že ani nebudeme musieť klikať na tie odkazy, ale tam vlastne umelá inteligencia od Google, čiže buď to Gemini, alebo Google Chat, alebo čo HM, jak sa to volá, jak sa volá, googlacká, Bard. Bard. Mm, Googlovská je Gemini. No a Bart sa volá predtým. Vidíš, a predtým, no. Neviem, ja až tak to nesledujem zase, vieš, tie novinky, keď už nemusím. No ale teda, <laughs> teda tie AI overviews sú vlastne zobrazované na rôznych miestach. Čiže napríklad vo výsledku vyhľadávania spýtaš sa otázku, že neviem, že čo znamená bostonské pitie čaju a teraz ti to z rôznych zdrojov tam dá z také univerzity, z také Wikipedie, neviem čo. Mm. Ti spíše kvázi akože odpoved na komplikovaný vyhľadávací dopyt. To isté, čo robí kvázi ChatGPT, hej, alebo je to priamo vo výsledku vyhľadávania a nie len tam na rôznych miestach. No, to je jedna vec, hej? ale že to, čo, to, to, nie je až taká úplne novinka, to sa... No, som sa povedať, že to už sme spomínali. Áno, to, to bolo niekedy možno, že, neviem, vo februári, alebo v marci, to je jedno. Ale že to, čo je nové, je, že vlastne Google bude a robí to už teraz, hoci nie v našich reáliách, ale v USA, že vlastne tie AI overviews robí aj pre také formáty, ktoré nie sú textové, ale sú video. Čiže pod YouTube videami budeš mať vlastne spísané, že o čom to video je, ale robí to AI. Čiže mm. ak niekto mal skúsenosť, teda ja mám v tej prezentácii, ktorú budeme prezentovať na tom webinári, aj také vtipné príklady, ak niekto mal skúsenosť vlastne, že, že v tých AI overview sú totálne blbosti, hej, mám tu príklad na, na, na... Napríklad niekto dal do Google, že aké sú zdravotné benefity keď sa vykúpeš, keď si teda do váne, kde sa ideš kúpať, dáš tolstovač. Hej, a aj tam proste tá umelá inteligencia napísala, že, že to ti dokáže odbúrať stres a tak ďalej, tak ďalej hej, a že proste hlúposti, hej. Alebo že aké sú najčaste, najbežnejšie práce, ktoré môže vykonávať papagaj, hej, a bolo, že môže byť napríklad, no, jak sa volá, ten, čo rúbe drevo. Drevorúbač. Drevorúbač, alebo architekt, alebo kuchár, hej. Proste, že nezmyslí. do to je len na Nie, host, Nesmieš sa, no tak asi nebolo také chybné, <laughs> ale že sú tam blbosti. A teraz, že niekto sa zamýšľal nad tým, že či pod tými videami nebudú blbosti, ale čo mňa skôr z toho zaujalo, že vlastne že bude to aj pod videami, čo je, ja na to ako keby neuveriteľne dlho čakám, aby dokázal človek vyhľadávať naprieč médiami, čiže nie, len dám do Google a vyhľadávam e, e, teda medzi textovými alebo textovým obsahom. Áno, môžem si prepnúť na obrázky, môžem si prepnúť na, na mapy a tak ďalej, ale že mne by, by sa páčilo, keby som dokázal vyhľadávať vlastne naprieč všetkým, vrátanie videí a naozaj, že keď dokážem získať odpoveď z prostriedku nejakého videa, že nebudem musieť ho pozerať, ale dostanem odpoveď z prostriedku, tak to bude mega. Čiže uh -huh. ako som si myslel, že to bude riešené tým, že Google bude vlastne rozpoznávať hlas a potom tam bude ten prepis a teraz to Google v tom vyhľadá, tak vtedy, keď som si toto predstavoval, tak ešte som netušil, že nejaká AI príde a bude sa toto diať, okay. čiže dneska to bude skôr tak, aj to v tých príkladoch mám, že vlastne normálne je nejaké komplikované video, bolo to video o tom, že ako vytvoriť chatbota z Python, cez Python teda. A to, bol tam proste v bodoch postup a predpokladám, že AI postupuje podobným spôsobom, že rozpozná ten hlas a prepíše to do ľudskej reči, tak ako to vie proste chat GPT, uh -huh. hej. A teraz, že šup, ty dokážeš dostať odpoveď zo stredu toho videa a pozrieť si iba tú časť, čiže to mi príde že akože veľká vec, hoci možno, že v skutočnosti dneska ešte e, nespolahlivá, uh -huh. ale to bude otázka pol roka a teším sa uh -huh. na to. Či, Čím skôr. Ano. Čo tam máš ďalšie? No Hľadaj. Zase AI. <laughs> OK. No, mali sme takú polemiku aj v práci u nás a mm, viem, že to riešia iné agentúry alebo aj tvorcovia obsahu, že či je OK využívať umelú inteligenciu na tvorbu obsahu. To znamená, že poviem, že na, nie, môj syn, ktorý tu <coughs> sedí z hodokonosti, ho zanejíte na kamere, tak keď robí domáce úlohy, tak to dá do chat GPT, hej, bla, bla, bla. A teraz to Zase... môže aj pani učiteľka počúvať, tak opatrne. No. To je no, ale že využívať ChatGPT na tvorbu domácich úloh. He? No a teraz, že máme takú polemiku, že či je to OK vlastne vytvárať obsah pomocou ChatGPT. Jedni tvrdia, že nie je to OK, druhý tvrdí a tvrdím, že je to OK, ale že treba to robiť tak, aby to bolo ešte na vyššej úrovni, ako keby to otvoril človek a mm. rýchlejšie a efektívnejšie a tak. No, čiže to je téma, ktorú som takto teraz otvoril, ale teda názory sú a názory sú na tú tému rôzne, že či je to OK alebo nie, ale ja by som aj nehovoril teraz, že nejaké stanovisko, ale čo som zachytil ako novinka, je, že určite ste počuli, že Google mm, líkli, či ak sa povie po slovensky, unikli tie mm, dokumentácie vlastne, ako funguje ten celý algoritmus uh -huh. a tak ďalej. A neviem, prečo až teraz, ale niekto to vyťahol na Twitter, že našiel, že existuje niečo ako skóre pre tvoj web, že či máš obsah tvorený cez umelú inteligenciu alebo nie. To znamená, ak bol kedy také veci ako Google PageRank alebo niečo také, tak existuje nejaké skóre. No to znamená, že zjavne, že minimálne to našiel v tej dokumentácii, že zjavne taká nejaká metrika pri každom webe existuje a tým pádom Google asi už to nejakú dobu uh, rozpoznáva. monitoruje. A tým pádom No, že nejakú metriku tam máš. Čo bolo prvé zaujímavé, že to existuje. A druhé zaujímavé, ale myslím, že to bolo ani nie úplne v inom obsahu, v tom istom obsahu som našiel, že, že uh, Google to ani nespochybňuje, že tak ako som to počul od niektorých ľudí, že oh, to v žiadnom prípade nemôžete tvoriť obsah s umelou inteligenciou, že to ani nespochybňuje, že povie, že je to OK, ak je kvalitný a nápomocný. Čiže... To mi prišlo také, že, no, že to zase si každý predstaví pod tým niečo iné, e, ale pre mňa bolo upokojujúce, že to nie je vlastne zásadný problém, len že to okay. musí byť naozaj kvalitné, napomocné a tak ďalej. Potom tam máme ešte niekde aj o tom, že ako vlastne Google hovorí, že ten obsah má vyzerať, keď je kvalitný, napomocný, čiže to už bude v, v tej prezentácii, to by som sa s tým dneska nezdržiaval. A okay. hádaj, o čom bude ďalšia novinka. Ej Áno, ale teraz mi pomôžeš ty plná po trocha, lebo ja som čerpal z tvojho uh, príspevku v našom firmnom čete a veľmi sa mi páčilo, že ty tam ako jedna z mála píšeš ten akože... Popis, ale nie, sa pomýli, ja to rovno čerpám z zdrojov, ktoré nie je zlotr... Po, bol po, slovensky a ten... No, že slovenské nie je zlotr, niekoho, neboj sa. Okay. Však dobre, však si pomôžeš. No, Zaujalo ma čo si tam napísala ty, že AI zvyšuje kreativitu jednotlivca, znižuje kreativitu akože celej skupiny. skupiny. Uh -huh, uh -huh. To bolo veľmi zaujímavé. Ja neviem, že či úplne budem vedieť všetko toto povedať, ale mne to tak, ako keby, že aj intuitívne dávalo zmysel, že ja to vidím na ľuďoch, aj vo svojom okolí, ktorí nie sú takí na šupu kreatívni, že ti vedia, a takto hej, z fleku dať nejaký nápad, Áno. ale že uh, keď sú... Keď vedia robiť z vedia dávať dobré prompty, tak zrazu akože oni vedia rýchlo niečo vymyslieť, čo by im minulosť niečo... Ale ten brainstorming v skupine, že sa stráca potom. Hej, hej, hej. No, čiže tu si fakt, že pomôžem, lebo to bolo hrozne veľa tvrdení, ale... ale e, bolo pekné vidieť, že Jednotlivcovi dokáže zvýšiť umelá inteligencia a kreativitu a ten výskum tam robili takým spôsobom, že mali nejakú vzorku ľudí a teraz dali im nejaké zadanie a mali, buď niektorí dostali, že musia sami prísť s nejakým nápadom, mm -hmm. alebo mohli využiť jeden nápad od nejakého chat či GPT, čiže nejakej generatívnej AI, alebo ďalšia skupina mali, že až 5 či 3, myslím, že 5 nápadov mohli využiť. A teraz to bola potom nejakí evaluátori, čiže nejakí ľudia, ktorí to hodnotili a najprv dostali papier, nevedeli, že či to vymýšľal človek alebo pomocou AI a tak mm -hmm. ďalej. No a nejak to robili. Ja nie som vedec, takže nerozumiem samozrejme tomu, hej. že ako to robili. Ale bolo zaujímavé, že keď verieš, že jednotlivca, takže vlastne ti to pomôže v priemere. A nepomáha to vraj tým veľmi kreatívnym ľuďom. Mm -hmm. však. Opačne, hej, že... Hej. Že tí, čo sú, tí rodení kreatívci, tak týmto to moc nepomáha. No a že vo výsledku, keď to potom spriemerovali, točkaj, aby som to zase nemyšlal, že tá kolektívna originalita sa strácala, e, pretože vlastne, vymyslím si, neviem koľko má je tá vzorka, no vlastne viem 300, 300, mm -hmm. že tie nápady, čo dostali tí ľudia, hej, boli nejako rozdielne, povedzme, že 100, 100, 100, hej, mm -hmm. tak sa podobali. To znamená, že tí, čo mali nápady od e, e, AI, mm -hmm. tak to bola povedzme, že kvázi, že dve tretiny týchto ľudí, jedni mali 5, jedni mali jeden nápad, tak tie nápady sa podobali, to znamená, že že tie výsledky viedli k homogenizácii obsahu. To znamená, že zrazu bol akože veľmi podobné nápady od veľa ľudí. Čo keby mali sa potrapiť trochu tí ľudia s nami, tak by asi také podobné nápady ne nemali. Čiže bolo to, že to je varovný, varovný, signál a že ľudský faktor bla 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 je aj tak dôležitý. Hej. Čiže, ale mňa to zaujalo to, že jednotlivcovi to dokáže pomôcť. Čiže Aha. to mi príde ako veľmi pekná vec. A minimálne mne, ktorá nie som až taká kreatívna, tak určite. Ale presne, že viem si ľudí, ktorí tu svoju kreatívnu zložku zbierajú naprieč celým životom. Mal si tu aj takých hostí, čo so sa tomu naozaj, že cieľo venujú a spoznávajú nové aktivity kvôli tomu. Tak tam to podľa mňa vie ich práve, že obmedziť. Dáva zmysel. Mm -hmm. No a ďalšia novinka. Nebude o AI. O, konečne. Ale ani mi to prišlo, ani nie novinka, mne to skôr prišlo poburujúce. Naozaj. Hm. Že som počul, teda, že ak niekto robí e, reklamy v MetaEdge a používa na to iPhone, že platí o 30% viac. A mi to prišlo také, že to je, viac, jak to je možné, takéto niečo. Čiže... Ja som to hneď rozposielala klientom aj takým, že už s nami nerobia. Hovorím si, tento možno to robí ručne, že no. idem to poslať, lebo to je akože... No. hlavne to tí ľudia nevedia, že 30% viac je fičko, keď platíte Facebook alebo Instagram reklamu cez mobil. A to je len kvôli tomu, že proste, hm, ja som tu mal aj oskrinšotované v prezentácii, ale kvôli tomu je to vlastne, že je to len boj kvázi medzi Facebookom a teda Meta a Apple uh -huh. a bla bla bla, a App Story a teda, a teda, a že je to celé absurdné. Dá sa to obísť, to je dobrá správa, keď idete cez desktop, čiže, alebo cez notebook. Uh -huh, tak na myku môžeš, hej? Ne, čiže apka je problém na iPhone, na promovanie uh -huh. Facebook obsahu, lebo platíte o tretinu viac, čiže novinka to je asi, no, asi je to novinka, lebo to bolo niekde ako oznamované, ale že hlavne ma to poburilo. Uh -huh. teda. A ďalšia novinka je tiež od teba. Aká? ty si ju v našom finémnom čete. A z toho som čerpal pri príprave a zaujala ma z rovnakého dôvodu ako teba a to je taká, že IAB spustilo monitoring podcastov na Slovensku. A teraz ty povedz, že prečo ty si to vlastne tak vychvalovala. Ak vás pracovať na digitálnom marketingu pre ambiciozne slovenské a európske značky, choďte na bastadigital.com, lomka práca. Pre šikovných ľudí máme miesto stále. No, tak konečne môžeme vedieť, že kde môžeme robiť lokálny marketing, pretože... to no, lokálny. <laughs> audiomarketing. Áno. A pretože máme pár klientov, kde chceme robiť audioreklamu reklamu, nie len cez Google. A začali sme používať aj ZAPO podcasty a podobne. Teraz si porovnávame ceny, kde to koľko stojí a teraz, že kde je tá efektivita lepšia, horšia. No a ja zrazu i aby mi ponúka, aj keď... No. Tí publishery to tam dávajú sami, takže Nevieme úplne, ako sú tie údaje správne, ale môžeme sa aspoň niečo odrať. Vlastne ani od zapo nevieme, že či tie údaje, ktoré nám posielajú o počúvanosti, sú správne, ano. takže musíme im dôverovať. No a môžem si porovnať teda, že idem, mám aký výtlak, potom si porovnám ceny a, a ano, ideme ano. do toho. Áno, ten monitoring počúvanosti podcastov je veľmi šejdy. My máme náš vlastný podcast Marketing OBEDu a sami vieme, že, ako, ako, že aké zvláštne dáta dostávame od jednotlivých platform, tých platform je veľa a my používame uh, proste ten... Anchor, čo je kvázi akože od Spotify a iné čísla sú zase v Apple Podcasts a teda a, teda. a teraz platformy, ktoré nejaké, robia nejaké rebríčky podcastov, tak úplne nezdá sa mi to úplne, že kredibilné to, že aké dáta používajú, čiže toto, že IAB má vlastný rebríček je fajn. Treba jedným dychom povedať, že sú tam len podcasty členov IAB, čiže to sú vydavatelia napríklad, alebo nejaké agentúry a tak ďalej. Čiže je tam dokopy co 60 podcastov z tých všelijakých tisícok, čo sú na Slovensku. Ale bude sa to ešte rozširovať určite. Zrejme áno. No a, ale je to lepšie ako nič. Čiže je tam ten rebríček, tie najpočúvanejšie podcasty sú, sú Dobré ráno od Sme, potom v redakcii od denníka N a Branozávodsky naživo je tretí. Bolo vtipná poznámka od jedného z kolegov alebo kolegyni, možno si to dokonca bol aj ty, ale myslím, že to bol kolega, že, že väčšina z tých podcastov, čo sú mal rebičku, sú vlastne rozhlasové relácie. Áno, čiže... no, no, no. To je proste kvôli tomu, že tí, ktorých tam dali, sú vlastne tí publishery, čo sú veľakrát rádia, alebo sú to proste portály, alebo denníky ako Denigen a týde, hej, že tam nie sú žiadne zábavné, tam, no bol tam piatoček, bol myslím, že v prvej desiatke bol určite, čo je satirický podcast a no, že neboli tam, nebol tam kopec podcastov, ktoré vznikajú takto nezávisle ako napríklad náš alebo za sme sa bavili, že či, či sa tam tiež prihlasíme a, a ponúkneme priestor. Myslím si, že sme členové IAB, či som sa úplne pomýlil? Neviem, neviem. No akože člen my členmi, áno, ale no, že... No, potom môžeme dať tam náš podcast. Bude na budeme tu mať ale... reklamy potom? Dúfam. Co zje? No nech. Zarobíme. Čiže to chce inzerovať v podcaste Marketing obedu, nech sa točí. No. no čo tam máš ďalšie? No, čiže toto bolo zaujímavé. Zaujímavé bolo, to ešte nejdem ani ďalej, ale že zaujímavé bolo, že keď som to videl na webe IAB vlastne oznamovať, ja som uh -huh. si to študoval trocha, tak ma šokovalo, že mali vlastne článok, kde povedali, tvrdia, teda neviem, že ak to zistili, vlastne v prieskumu Go for Insight, že až tretina populácie, teda online populácie, počúva podcasty, čo znamená asi 1,2 milióna poslucháčov týždeň. Čo je kvázi akože cieľovka vo veľkosti toho TikToku. Tam bolo tiež 1,2 mm -hmm. milióna používateľov, hoci akože vekovo asi trochu iná, ale prišlo mi to zaujímavé, lebo už to je vlastne taký, potenciálne, akože ja, samozrejme, že je podstatný ja ten, ten obsah v tých podcastoch, ale že už to je taký potenciálny, akože marketingový kanál opäť na nejakú komunikáciu alebo nejaké reklamy, že už vôbec nie je zanedbateľný a dokonca v tom článku povedali, že, e, že podcasty same spôsobili nárast vydavkov do digitálneho audia až o 33%, že dosť to rastlo vlastne, že to, to im prišlo tiež zaujímavé, že to kopíruje to, to čo sa vlastne deje e, v zahraničí. Hej, najhoršie, čo na tom je, že ten performance, nejaké meranie v audiu je stále trošku problematické, že nejaké kliknutie ťa až, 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 tak nezaujíma. Chceš, aby si to vypočul, potom meraš ten dopad na svoju značku. No však, ale keď máš rebríček počúvanosti podcastov, no tak uh, ty tie značky, tie podcasty ti povedia, koľko ľudí si tú epizódu vypočulo. My máme skúsenosť aj s tým, že keď sme inzerovali v podcastoch od ZAPO, tak nám povedali jednak po, neviem, po mesiaci a my sme chceli vedieť o potom po pol roka, po roku, mm -hmm. že dajte nám update tých čísel, lebo logicky, že akože sa tam niečo ešte nabalilo, Hej. tak nám dali a bolo to celkom zaujímavé, čiže tá počúvanosť je asi jediné, no nemáš tam žiadne konverzie, nemáš tam... Ale my sme, my keď sme robili reklamu <kým> v podcastoch, tak už sme to niekde aj hovorili, hej, hej. neviem, kde to presne bolo, ale myslím, že v nejakej prípadovke to dokonca máme, že, pardon, že sme zaznamenali vlastne nárast um, vyhľadávania brandu, ale v takej zmršenej forme, že sme vedeli, že to je vďaka tej reklame. No, Áno, že nevedeli, odkastu. ako sa to píše. Hej, bol to konkrétne náš klient Innovatrix a ľudia ich začali hľadať vo verzii Innovatrix s x-kom na konci. Mm -hmm. Videli sme to aj v search termoch a teda aj teda, teda, v search konzolách a tak. Ja, nie je to samozrejme nejaké teraz, že Ježiš Mária, tak to bola akože super vynaložené peniaze do tých podcastov, ale bol to dôkaz, že to vlastne akože tá reklama reálne akože niečo spôsobuje. Aha, nie no. úplne, že čo ale, že niečo. Hey. No, tak, no. Ok, čo tam máš ďalšie? No ďalšie tu mám, že také hráčkarstvo v USA vlastne m bolo prvé, ktoré vytvorilo reklamu využijúc umelú inteligenciu, konkrétne nejaký modul Sora, ktorá je v rámci chat GPT. Sora, myslím, že? Dobre to hovorím. Mm. Hej. No. A ten spot vyzeral dosť biedne. A akože na pomery umelej inteligencie je OK, že chlapec, ktorý vystúpal v jednotlivých častiach spotu, Vyzeral plus-minus podobne celý čas. Hej. Uhum, uhum. Zajímavé na tom je to, že vlastne ta, ten spot vzniká tak, že ty ho nezadávaš tam nejakými programovaním alebo niečím takým, ale on má aj textovými onými trikazmi, čiže tak ako bežne v umelej inteligencii, proste z textu ti spraví video. No, čo je na tom fascinujúce samozrejme. Teda, to všetko že... využívame bežne pri baneroch, ale pri videu je to také prekvapujúce. To video nebolo nejaké valnej kvality, dokonca som tam videl veľký a opäť máme to v prezentácii, aj veľkú polemiku na LinkedIne alebo na si už nepamätám, ale mám tam Linga, že bolo zaujímavé, že ak sa na to pozerajú jedni úplne takí tí mm, pozitívne mysliaci ľudia, že za každé taký tí zmení yes alebo zvumenky, yes že wow, že to, to bude mega, do pol roka to bude super, neviem čo, a potom tí skeptici, že to vyzerá biedne, low-costovo, neviem čo, kumazlu, pozrite sa, hej, a tak ďalej, čiže no. Takže boli na to názory šeliaké a ja sa opäť z toho teším, že také niečo existuje a dúfam, že to bude pozitívne aj do budúcnosti. A grafikov už nebudeme potrebovať produkciu. No tak tém. čo, nie som grafik. No. Čo tam máš ďalšie? Ďalšie mám z mojej obľúbenej témy a to je lokálny marketing a to som si nemohol dovoliť tu nedať. Ja budem, mám aj ďalšie novinky, ale to aj useknem, aby som ľudí nalakal na náš webinar ale že e, vyšiel taký update, ktorý sa týka e, Google firemných profilov, že e, už aj názvy ako ich dáte do toho firemného profilu, a, hrá rolu, že ak, na akých pozíciách sa vlastne umiestňujete. Ja to dlhodobo testujem s rôznymi názvami jedal, napríklad Vajčka Benedikt vyhľadám v Bratislave a vidím, vidím, že či to vlastne Google berie z tých firemných profilov. A, ale nie len nás ale dokonca, že populárne časy Čiže Google berie do úvahy aj to, že kedy máte vy špičku v tom podniku, v reštaurácii, kedy máte otvorené, kedy máte zatvorené názvy jedal. To znamená, že keď niekto zbytočne kreatívne využíva svoje menu a namiesto bol tam príklad, že Cezar Šalát versus to bolo, že v angličtine bol ten článok, bol, že Cezar Kitchen, akože tak, tak, nazvali jedlo v jednom a v druhom prípade a úplne vyskočilo, keď ho nazvali tak, ako to ľudia vyhľadávajú, čiže bol to veľmi pekný príklad a mm, nie, pre ne, ja si to dovolím do tohto za, zaradiť. Mm -hmm. Znie to pritom ako pojem, že TikTok spúšťa reklamu, znie to ako banalita, ale v skutočnosti akože pre hrozne veľa m, bežných, m, malých, stredných firiem a gastroprevádzok, to je podľa mňa veľmi užitočná vec, že a, dokážu svoje Google Business profily dostať na vyššie pozície, keď budú uh, používať správne názvy jedal a budú mať vyplnené otváracie hodiny a tak, takže... Je to tvoje aktuálne poslanie, tak musíš no. na toto apelovať, uh, no, no. nie z neostáva. Daj aspoň nadpisy toho, čo tam máš ešte ako za novinky. No vieš, čo mám tu ďalšiu, čo opäť som čerpal od teba, respektíve, tu mi to prie také komické, čerpal som od teba, ty si čerpala od Mareka Šulika, ktoré sú tu nedávno mali ako hostia z jeho okay. a Marek Šulik čerpal od Marka Ritsona, čiže nevedel som, koho vlastne mám citovať v tom slade. A páčilo sa mi to, že kreativita nie je všetko, to bola dobrá novinka, čo si ty zdieľala, že, že áno, že bolo vyskúmané, že tie reklamy, ktoré vyhrávajú ceny, že sa aj ľuďom akože páčia, že tam je nejaká korelácia, ale že nebol ten rozdiel až taký drasticky veľký a ako všetko od Marka Ricona, čo opäť tam Marek Šulík vlastne citoval, ne. tak dával to aj zmysel, on tam ukazoval to na na nejakom príklade konkrétnej značky Barilla, špagety, kde na tom demonstroval kvázi to, že, že keď niektorá značka je orientovaná na ten trh a nerieši len to, aby proste mala super kreatívne reklamy, tak urobí napríklad takú vec, že rebranduje obal, ale ten rebranding re sa týka toho, že čo ľuďom najviac akože, aká informácia je najúžitočnejšia pre nich, keď idú tie špagety s nimi niečo robiť a bol to čas koľko trvá, kým sa uvaria, tak to mm -hmm. dali na ten obal, hej. A to bola ukážka toho Market Orientation, odporúčam samozrejme newsletter od Mareka Šulika, veľmi inšpiratívny. A potom som tu mal, uh, potom som tu mal ešte, no to vlastne aj posledné. Nie, ešte som jednu vynechal a to bolo Zero-click searches. Mm -hmm. To je opäť taká moja obľúbená téma, môžem len povedať uh, krátko o tom, bude to v tej prezentácii, že až 60 vyhľadávaní v Google nekončí klikom na niečo, čo rent Fiškin, čo tú metriku Zero Click Search alebo ten fenomen pomenoval ako prvý, neklik nevedú do tzv. open web, to znamená nejdú mimo Google ekosystému. Uh -huh, a v Google, už ďalej sa neprechádza. Hey, hľadáte počasie, dostanete odpoveď tam, hľadáte uh, um, napríklad kaviare najbližšiu, tak priamo tam dostanete otváracie hodiny, klik na navigáciu a teď, že uh -huh. nepotrebujete odísť zkrátka na žiadny iný web a 60%... Um, Vyhľadávanie končí takto, mm -hmm. žiadnym klikom preč. Hej, toto, tam je, to, tento percento, zero-click search logicky v čase stúpa, lebo Google stále viac a viac informácií poskytuje okay. bez toho a to, tie AI overviews a to smeruje všetko k tomu a v tom článku, čo tam mám, tak sú aj link, teda sú, je veľa grafov veľmi pekných, aj to, že vlastne tak, ako klesá percento kliknutí, ktoré idú do toho open web, čiže mimo ekosystém Google, tak stúpa, počet e, takých vyhľadávaní, ktoré skončia v tom ekosystéme Google, čiže na YouTube, mm. alebo Google Mapy, alebo Google Hotels, alebo Google Flights a teda, čiže... Čiže a nie na stačí to... sa venovať svojmu webu, ale aj všetkému okolo. No, čo skôr, akože treba budovať brand, asi by na to každý povedal, <laughs> nech akože nie si úplne závislý od týchto Google veci. A potom tam Rand Fishkin mal taký vtipný tweet od Cyrusa Shepherda, ktorého sme mali kedysi aj v našom webinári, a sme sa s ním stretli na... M, nedávno sme sa s ním stretli fúde, to bolo, to bolo na marketing festivale, no hej. A on pred veľa rokmi 2019 povedal, že Google is such a great company, they have never been hurt by a major algorithm update. Čiže Google je super firma, nikdy ich nezasiahol žiadny veľký update Google algoritmu, čo veľa firiem tým samozrejme <laughs> klakne na tom. Mapy, YouTube, lety, shoppingy, všade možne, kde vyhľadávať, tak Google je na prvých pozíciách. Hey, hey. A, No. Až kým nepríde nejaká regulácia. Ej, že to je dôkaz toho ich skvelého kontentu. Čiže bol to samozrejme myslené ironicky. A že vlastne, ako to pekne vidno, že ak tá pôvodná myšlienka Google, ak bude vyhľadávať, že vyhľadávať vo v svetových informáciách sveta, tak dneska kopec toho končí tam, kde tie peniaze treba Google najviac, čiže u nich. Takže to bolo byť taká depresívna novinka nakoniec, no. <laughs> ja by som ešte chcela poslucháčom povedať, ako si hovoríš o novinky odo mňa a tak, tak možno nevedia, my máme takú súťaž u nás internú v Bastie, že uh, máme pridávať novinky do jedného špeciálneho kanála a to sa nejako boduje a mám pocit, že teraz mi nadbiehaš, lebo vďaka tomu, že si teraz spomenul veľa mojich noviniek, tak budem mať viac bodov. No a na konci roka ho to vyhodnotia a niekto dostane tisíc eurový poukaz na nejakú dovolenku. Akože je to, je to dobrá, dobrá výhra, no, no, no. oplatí sa. Neviem, či sa rátajú zmienky, že zmienujem, že, zmienujem, že som tvoje novinky čerpal. ale vlastne keď hey, použijem, hej, hej, to, tak že... Že tu podcaste tak áno, podľa tak mňa. mňa. Takže um, ďakujem, sa ďakujem. Dohodnime, ja budem tvoje, pre... budem, budem tvoje preferovať. Týram. Ale musím ma potom zobrať na ten... A tak to, neviem, ako sa dohodneme. čiže keď sa to ráta, tak som rád. Zároveň ja som autorom tej myšlienky, že nedávať ľuďom akože nejaké smiešne ceny za toto, ale som povedal, že dovolenku. A nie, že túto víkend v Malackách, ale proste, že dovolenku. Na víkend lietadlom dovolenku. Čiže za to, že u nás ľudia zdieľajú novinky, cieľom bolo samozrejme, aby lebo kedy si to bolo tak, že hlavne tí seniornejší ľudia sa delili o novinky, keď mali čas a chuť, keď nemali, tak ani oni, mm -hmm. tak teraz zrazu tam vidím, že Oliver Gombala, náš PPCčkár, čo je nás jeden z tých ľudí, v zmysle dĺžky. Koľko je Bastie? Áno, mm -hmm. a ten tam ide úplne, že druhé miesto má aktuálne, čiže... Áno, uh, vyhrad tak... podľa mňa, uvidíme. Andrej sa mi, že nejdo. prvý myslím, ale tak uvidíme, či mu čím no. udrží si tu pár a teraz s tými novinkami. Ja som mimo rebríčka, neviem, nevidel som nikde ja celých. sa, no ne, veď vidíš, že potom sa, no. nevieš čo. Takže... No, takže... Ale teraz si to pomáha, takže lebo vieš rýchlo to zbierať. Odporúčam to aj iným agentúram, a, mm. no, že aby to urobili takto, motivovali svoj tým, aby tie novinky sledovali, zdieľali a navzájom sa takto učia. oni tam vedia, že tie lajky sa tam počítajú však, že? Alebo komentáre. Hej, hej, hej. No, Ona sa aj kube. dohodnú, daj mi tam tie lajky, prosím ťa. Aj, myslíš? Podľa mňa, hej. To je dobrý obchod, to ešte zvážim, no. no. Musím no, firme Danuky a povedať, že túto novinku <laughs> fakt, že polajkujte a... a potom no. budú chcieť, že so mnou na dovolenku, to sa neopakuje. <laughs> no, uvidím. Dobre, Dobre tak, super. To boli novinky od mňa, Katka. No. Ďakujem ti pekne, že si prišiel. Ďakujem aj ja.